Mama. Mama. Už klope. Kto bol zlý? Nie. Kto bol zlý? Príde? Poď! Nie. Janík nepočúva. Nie. Kubo počúva. Hej. Kubo, Nani nepočúva. Nani zi. Si. Choďte tam. Kuba bejage. Poď po nich. Aha, kde? Aha. No poď. Tu je Janík zlý, nič nemá, mu nepočúva. Kubo počúva. Aj on je zlý. Kubo počúva. Kubo počúva. Nie. Kubo počúva. Hej? Som ti povedala, že banán zdvihol si? Mama tam. No len ešte tam je. Nani. Mama. Kubo počúva. Hej. Teraz si Kubo pôjde sadnúť a bude pozerať Mašu. Stoj. Kubo sami. Si. Tita. Ide mama na vecko.